Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého svetlo presvedcuje všetku tmu. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti moju myseľ tak, že odviaže z nej všetkých priviazaných temných duchov, kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti moje srdce tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov, kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvietí môj pohľad tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov, kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvietí môj sluch tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov, kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvietí moje vedomie tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov, kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život.
Len ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti môj charakter tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti moje životné rozhodnutia tak, že odviaže z nich všetkých priviazaných temných duchov kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti môj rozum tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvietí môj tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti moju inteligenciu tak, že odviaže z nej všetkých priviazaných temných duchov kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti moju logiku tak, že odviaže z nej všetkých priviazaných temných duchov kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen.
Iba Kristovo svetlo osvieti moje vnímanie skutočnosti tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti moje správanie sa tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov, kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Iba Kristovo svetlo osvieti moje rozlišovanie medzi dobrom a zlom tak, že odviaže z neho všetkých priviazaných temných duchov, kýmkoľvek a akokoľvek. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si spravodlivý vládca a stvoriteľ mojej duše. Tebe podriaďujem celú seba, moju dušu a celý môj život. Len Ty si mojím vodcom na mojej životnej ceste tu na zemi aj vo večnosti. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.